ľudia, vítajte u nového videa na kanále Lukyho Železnica a dnes po trochu dlhšej dobe natočím ďalšie video a to bude unboxing tohto vlakového setu mašinky Minitrains Jennaku 220. Čiže je to maličká mašinka a ako viem, je to mašinka, ktorá je určená len na výstavku, ako dokáže sa hýbať, má k tomu vagóniky, ale len na výstavku do poličky alebo tak. Chcel by som ešte vám oznámiť, že po dlhej dobe som sa tu vrátil, mrzí ma to, ale bola škola po prázdninách, ja som tie videá natáčal cez prázdniny. No a teraz ako je škola, nemám čas, musím sa učiť veľa učenia, viete to, tak musím robiť testy a tak sa učiť na toto, čiže tak. Mrzí ma to, ale videá sa budú znova vracať a môžete sa tešiť na novšie, lepšie a vypracovanejšie videá. No, ako som vravel, poďme sa vrhnúť na rozbalenie tohto maličkého setu výstavného vláčika. Môžete vidieť, už som to otvoril a máme tu krásnu mašinku s vagónikmi. Máme tu aj pár kolajničiek, aj tak. Máme tu mašinku, ktorá je veľmi krásna. Môžete sa pozrieť, je to mini model, takto ako je moja ruka, je to maličké. Môžete to vidieť, je to veľmi krásne. A tak, no a tu máme aj vagóniky k tomu setu. Tu máme druhú triedu, sa mi zdá. Áno. Druhú triedu môžete vidieť teraz, takto krásne vyzerajú. Tu je druhá trieda a toto sa mi zdá žltou farbou, prvá trieda to bude. Áno, je to prvá trieda. Čiže môžete sa pozrieť takýto krásny vagónik. Čiže tak, ideme si ich poskladať. Ináč máte tu aj k tomu kolajničky. Aha, tu sú aj ďalšie, že to bude väčšie. Tu je jeden koniec a druhý, toto pôjde asi do stredla. Tu máte niečo. Mistral. To neviem, čo to znamená. Ak viete niekto, čo to znamená, napíšte mi kľudne do komentárov, rád si to prečítam. No a poďme si to ukázať. Vidieť, som si tu poskladal tie koleničky, to máte z troch častí, ono sa to takto spája takýmito dvoma. Tu máte toto Mistral, ide okolo toho taký kolajničky kovové, nič z plastu, jedine z plastu je tu toto loži, ináč kolajničky kovové. A na konci pozor dajte, aby sa vám mašinka nerozbila. Tam nie sú žiadne, že vám to končí, že vám to udrží tú mašinku, ale je tam proste rovno, že môže vám vypadnúť, že tam nie je žiadna, čo vám to podrží, že keby vám mašinka išla. A ináč, keby ste to zobrali do ruky, ono sa to vie takto podlomiť, čiže mašinka vám môže ujsť. Že radšej mašinku si položiť, až potom dať, odporúčam mašinku si položiť, až potom dať na kolajničky. No nič, ideme si túto mašinku tam dať. Môžete vidieť, mašinku som si poskladal, môžete to vidieť, je to pripojené takýmito kružkami menšími, ako môžete tu vidieť, ako nevidno to, ale je to, že máte taký maličký zinzík, poviem, a máte krúžok a do toho to viete vopchať a vám to drží a tá mašinka sa vie pohybovať, ale nie je to, že vám sa to bude vyhýbať ako normálna mašinka do modelovej železnice, a je to len také, že vám to len kolieska posúva. Môžete vidieť, tu je toto, čo obcháte. Tu je dierka a tu máte to, čo môžete obchať. Také maličké, teraz to niekto pripojiť. To nejak priblížim. Áno, teraz to môžete vidieť. Tak toto tam obchám, dám to na koleničky. Tak, nejak. A máme to pripojené. Ako môžete vidieť, ako som vravel, mám to mašinku tam neudrží, že môže kľudne ujsť, že vám môže spadnúť alebo niečo. Čiže mne sa to už raz stalo, tak hovoril, mne to ušlo a nedopadlo to dobre. Ináč, ak by ste mali si záujem tento set takejto mašinky kúpiť alebo niekde vystaviť, ja som to kúpil za 15 €. Čiže a kúpil som to v Telgarte, ako v takom mašinkovom obchode. Je to na výstavku, nie je to žiadna mašinka, je to ako keby, dá sa povedať, v mierke T. A no nič k dnešnému videu.
Som rád, že ste si ho pozreli až doteraz do konca, že ste si to pozreli. Budem rád, ak by ste dali like, zvonček, aby vám nič neušlo a odber môžete kedykoľvek, keď si zamyslíte zrušiť. Čiže tak, s takýmto krátkym videom sa vám lúčim a majte sa. Čau!